Dobrý večer. Prajem všetkým, ktorí sa rozhodli zúčastniť ďalšej sekcie popularizačnej formy prednášky v rámci sci-fi filozofie. Moje meno je Pavlína Bakošová a som študentkou druhého ročníka doktorandského štúdia katedry filozofie a aplikovanej filozofie UCM v Trnave. No a ako už zaznelo, tak dnešnou témou prednášky je problém vymierania. A z nejakého dôvodu mi nejde prepnúť ten slide. Aha, dobre, už ho tu máme. Takže, problém vymierania. Ospravedlňujem sa, susedia práve začali vrtať. Prvú otázku, ktorú by sme si azda mohli hneď na úvod položiť, je, ako problém vymierania súvisí s sci-fi úvahami o budúcnosti. Vymieraniam predsa dochádzalo už dávno predtým, ako evolučný vývoj dospel do podoby vyspelej ľudskej civilizácie. Avšak vzhľadom na neustály náraz našej populácie, životnej úrovne a najmä teda technologického pokroku, sa riziko možného vymierania druhov, no a teda aj človeka, zvyšuje. Problém vymierania tak súvisí s úvahami o budúcnosti, ako aj rozhodnutiami človeka, a kde je potrebné tento problém diskutovať, analyzovať, ak vôbec chceme o nejakej budúcnosti uvažovať. Problém vymierania teda tak súvisí s budúcnosťou človeka. Prostredníctvom tejto prednášky sa vám pokúsim tento problém nejakým spôsobom predstaviť prostredníctvom troch častí. V prvej časti tejto prednášky, ktorá bude taká viacej deskriptívna, sa zameriam na pojem vymierania, aké existujú možné príčiny vymierania a či tieto príčiny minulých vymieraní môžeme považovať za hrozbu pre ľudský druh. A v druhej časti prednášky, ktorá je viac menej taká teoretická, budem venovať pozornosť takým najviac diskutovaným existenčným hrozbám, ktoré by teoreticky v budúcnosti mohli viesť k vymreťu človeka. No a posledná, tretia filozofická časť sa bude venovať tomu, ako sa problém možného vymretia človeka reflektuje vo filozofii, pričom predstavím niekoľko filozofických názorov hodnotiacich tento problém. Cieľom teda prednášky je tak predstaviť možné výzvy pre budúce smerovanie človeka v kontexte jeho možného zániku. Prejdeme teda k prvej časti. Čo je to vymieranie? Vymieranie sa všeobecne rozumie smrť druhu, alebo teda ukončenie existencie jedincov daného druhu. A vymieraním sa primárne a historicky vedecky zaoberalo odvetvie paleontológie, biológie, ako aj geológie. Avšak vo všeobecnosti ide o veľmi málo rozšírený diskurs. A štúdium vymierania sa dodnes nestalo samostatným vedným odborom. No a teda vedci, ktorí sa zaoberajú vymieraním, tak si kladú podstatnú otázku, prečo k vymieraniam dochádza. V snahe zodpovedať tieto otázky sa vedci najviac zamerali na výskum piatich veľkých masívnych vymieraní, ku ktorým doposiaľ na planete došlo v období Ordoviku, Devonu, Permu, Triasu a Kriedy. Týchto 5 veľkých masívnych vymieraní sa označuje aj ako Veľká peťka. No a teda, ak chceme nejakým spôsobom reflektovať problém vymierania, je dobre vedieť, čo ho v minulosti spôsobovalo. No a ako to už vo vede býva, tak nie na všetkom sa vedci zhodujú, ale my sa zameriame na to, na čom sa vedci zhodli a čo teda môžeme označiť za hlavné príčiny minulých masívnych vymieraní. Budeme pritom vychádzať z práce amerického paleontologa Davida Raupa, ktorý poskytuje údaj o tom, že v priebehu vekov planetu Zem obývalo 5 až 50 miliárd rôznorodých druhov, z ktorých dnes žije už iba tisícina. Následne z čoho konštatuje, že 99,9% všetkých kedy žijúcich druhov už vymrelo. Otázne tak je, prečo teda k vymieraniam dochádza. Prvou hlavnou skupinou
možných príčin vymierania sú biologické príčiny vymierania, ktoré sa označujú aj ako príčiny zlých génov. Tie sa môžu týkať napríklad populácií, ktoré sú malo rozšírené. No a takto malo rozšírené populácie tým postrádajú genetickú variabilitu, ktorá umožňuje adaptáciu jedincom na podmienky vonkajšieho prostredia. Taktiež tento problém môže vyplývať z rozmnožovania, kde napríklad ako rozmnožovacia schopnosť tých jedincov nestíha dobiehať úmrtnosť daného druhu, alebo keď dochádza k narušeniu väzieb medzi týmito jednotlivými členmi tohto druhu, najmä teda v prípade, keď sa ich populácia zmenšuje. No a problém môže byť aj taký, tam, kde jedinci daného druhu nežijú spoločne, je dôležité, aby sa našli v dobe párenia. Udržanie populácie druhu však prekvapivo nezávisí len od rozmnožovacej schopnosti, ale môže tu zohrávať dôležitú úlohu aj iný konkurenčný druh, ktorý vďaka svojim génom prevláda nad inými druhmi. Čiže keby sme si tak zhrnuli tie biologické príčiny vymierania, tak ide najmä teda o chyby, ktoré vyplývajú z nedostatočnej adaptačnej schopnosti jedincov na podmienky vonkajšieho prostredia. Druhou hlavnou skupinou príčin vymierania sú fyzikálne príčiny vymierania, alebo teda príčiny zlej náhody, kde jednoducho daný druh nemal šťastie a zasiali ho nepriaznivé dôsledky z vonkajšieho prostredia. Môže ísť napríklad o zmenu hladiny oceánov a morí, zmenu klímy, mimoriadnu sopečnú činnosť alebo vulkanizmu záplavového typu. No a taktiež sa tu počíta s možnými kozmickými príčinami, kde ku zmene prostredia dochádza v dôsledku dopadu mimozemského telesa na povrch zemský. Otázne tak je, že čo je pre prežitie rozhodujúce? Gény alebo prostredie? Prevláda za každým jeden alebo viacero faktorov. A David Raup poukazuje na to, že je chybné považovať za príčinu vymierania druhov len jeden faktor. No a toto svoje odôvodnenie vyjadruje prostredníctvom analogie s veveričkou. Predstavme si veľmi neveselú udalosť, že na veveričku spadne skala a zabije ju. Mohli by sme predpokladať, že príčina smrti veveričky bola fyzikálna a že procesom zvetrávania sa uvoľnila skala, ktorá spadla na veveričku a zabila ju. Taktiež však smieme predpokladať, že príčina smrti veveričky bola biologická a že veverička nebola dostatočne rýchla na to, aby pred skalou uskočila, čiže bola nositeľkou nedostatočne dobrých génov a preto zahynula. Raup sa snažil prostredníctvom tejto analógie poukázať na viacznačnosť príčin vymieraní a teda ak chceme určovať príčiny vymierania, je dobré sledovať súvislosti medzi viacerými faktormi. Následne môžeme príčiny vymierania rozdeliť podľa efektu, aký majú na daný druh. Môže ísť teda o dlhodobé pomalé procesy, kde sa dlhodobo prejavuje určitý faktor, ktorý sa až následne prejaví ako ten, ktorý zapríčinil vymretie, alebo naopak môže ísť o efekt prvého úderu, ktorý má charakter takej náhlej väčšinou katastrofy. To znamená, že prvý úder vymieranie druhu zahájí, alebo teda úplne ukončí. No a takto nazerané a skúmané minulé vymierania poskytujú údaj o tom, že k ním dochádza zhruba v perióde každých 26 miliónov rokov. No a môžeme tak konštatovať, že vymieranie je kombináciou ako zlých génov, tak aj zlej náhody a že väčšina druhov vyhnula preto, lebo boli vystavené ako biologickým, tak aj fyzikálnym záťažiam, s ktorými sa v predchádzajúcej evolúcii nestretli a nemali tak čas, aby sa s nimi vyrovnali
mechanizmom Darwinovho prirodzeného výberu. To znamená, že takto skúmané minulé príčiny vymierania môžeme preniesť na ľudský druh a trošku to porovnať. To znamená, že ľudský druh je druh s veľkým geografickým rozšírením, čiže v tomto by nemal byť problém. Rozmnožovaciu schopnosť máme azda takú, že nás je viac ako 7,5 miliardy, ale tu treba podotknúť, že vzhľadom na to, ako máme priemernú natalitu, tak nejde o rozmnožovaciu schopnosť, o ktorej by sme mohli tvrdiť, že by rapidne navyšovala schopnosť adaptačnú. Čiže v tomto môžeme bádať v budúcnosti určite mierne riziko. No a momentálne na Zemi neprevláda žiaden iný druh, ktorý by v evolučnom boji pre nás predstavoval nejakú význačnú konkurenciu. Problémovými samozrejme môžu byť fyzikálne príčiny, kde ide najmä o zmenu klímy alebo zmenu hladiny oceánov a morí a taktiež riziko nejakého dopadu kozmického telesa. Čiže keď sa na to pozeráme takto, tak ono sa zdá, že tá pravdepodobnosť toho ľudského vymretia nie je až tak nejaká alarmujúca. Avšak, je tu jedno veľké avšak, a dostávame sa k poslednej hlavnej skupine príčin vymierania, s ktorou však minulé masívne vymierania nemali dočinenia. A ide o antropogénne príčiny vymierania. No a antropogénne príčiny sú teda výsledky ľudskej činnosti, ktoré sa môžu prejavovať efektom dlhodobých pomalých procesov, ako aj efektom prvého úderu. No a tieto antropogénne príčiny bez pochyby vplývajú na príčiny biologické, ako aj fyzikálne, ku ktorým teda pribúda rapidná kontaminácia, znečisťovanie prostredia, ako aj rapidný nárast zmenšovania prírodných prostredí. Odborníci sa zhodujú na tom, že práve antropogénne príčiny predstavujú najväčšiu výzvu pre budúcnosť človeka a ide teda o problém, ktorý by sme mali začať nejakým spôsobom ako spoločnosť 21. storočia riešiť. Človek ako autor týchto príčin určite v biosfére zastáva veľmi zaujímavé miesto. Pozrime sa na krátku históriu vývoja života na planete. Takže planéta Zem sa sformovala pred 4,5 biliónmi rokov. Život na planéte sa začal zhruba pred tými 3,7 biliónmi rokov. Proces fotosyntézy nastal pred 2 miliardami rokov. No a náš druh Homo sapiens sa objavil len niečo pred 300 tisíc rokmi. Ľudia ako Kopernik, Galileo či Newton sa objavili za posledných 500 rokov. Skromne tak asi môžeme konštatovať, že sme nositeľmi takej tej najvýznačnejšej biologickej vlastnosti, ktorá sa prejavuje ako inteligencia. No a tento evolučný dar inteligencie nám bez pochyb zabezpečilo, že sa dnes tešíme veľmi vysokej priemernej dĺžke života a najmä teda technologickému pokroku ako v zdravotníctve, tak aj v iných odvetviach. Na druhej strane sme autormi antropogénnych príčin, ktoré nás teoreticky v budúcnosti môžu ohroziť a ohrozujú bez pochyby zbytok celej biosféry. To znamená, že tu môžeme vidieť v evolúcii človeka taký zaujímavý fenomén dvojznačnosti. Na jednej strane sme nositeľmi inteligencie, máme kultúru, máme úžasné high-tech civilizačné pokroky, ale na druhej strane sme autormi ďalšej skupiny príčin vymierania, ktoré sa môžu stať osudným aj pre nás. No a v tomto duchu by som sa posunula teda k druhej teoretickej časti. Nejakým spôsobom predstavím najviac diskutované hrozby, existenčné hrozby, ktoré by teoreticky mohli v budúcnosti zapríčiniť zánik ľudstva. Prvou takouto hrozbou je hrozba nukleárneho holokaustu. Takáto hrozba sa uvádza z dôvodu neustáleho vyzbrojovania armád jadrovým typom zbraní. Dokázala by však takáto katastrofa naozaj vyhubiť ľudskú populáciu? Pozrime sa na jednotlivé predpoklady.
Na to, aby sme predpokladali takúto existenčnú katastrofu, postačuje, že si nie sme istí, že nebude. Druhý predpoklad. Rapídne klimatické zmeny ako dôsledok jadrovej vojny, tie sú úplne není známe, ale existuje tu pravdepodobnosť nukleárnej zimy, z ktorej môžeme badať určite vysoké riziko. Tretí predpoklad je, že budúce vyzbrojovacie súperenie medzi jednotlivými armádami a krajinami môže viesť ešte k väčšiemu vyzbrojovaniu, ktoré nemôžeme nejakým spôsobom ovládať ani vylúčiť. Zaujímavý je fakt, že súčasná svetová dodávka plutónia stúpla na 2000 tón, čo je zhruba 10-násobok tej pôvodnej ťažby. No a štvrtý a posledný predpoklad je, že ak by aj nejakí ľudia takúto jadrovú nukleárnu vojnu prežili, mohol by takýto stav viesť k zániku civilizácie. Človek žijúci v podmienkach doby ľadovej môže byť, ale aj nemusí byť viac odolný voči vymretiu ako ostatné typy zvierat. To znamená, že nukleárny holokaust určite môžeme považovať za existenčnú hrozbu pre ľudstvo. Druhou takouto diskutovanou hrozbou je už spomínaná možnosť pádu asteroidu alebo komety na zemský povrch. V takomto scenári je síce malá pravdepodobnosť, ale je tu. Odborníci odhadujú, že na to, aby takáto udalosť vyhubila ľudskú populáciu, je potrebné, aby veľkosť dopadnutého telesa mala 1 km v diametri, prípadne 3 až 10. No a takéto veľké teleso, zhruba ten 1 kilometer, sa zráža zo Zemou zhruba každého 500 000 rokov. To znamená, že tá pravdepodobnosť nie je až tak vysoká, ale nie všetky procesy vo vesmíre sú pre nás tak ľahko predvídateľné a určite môžeme takúto hrozbu považovať za existenčnú hrozbu. Dobrou správou však je, že tento rok sa prvýkrát v ľudskej histórii 11 kilometrov od Zeme prvýkrát otestuje výkonný jónový motor, ktorý sa pokúsi cvične odkloniť dráhu dvoch vzájomne rotujúcich asteroidov. Takže veríme, že budú veci úspešní a môžeme tak mať o problém menej. Ďalšou diskutovanou hrozbou existenčnou je prirodzene sa vyskytujúca choroba alebo vírus. A pri takomto type existenčnej hrozby je nutné poukázať na problém globalizácie sveta, jednoduchej dostupnosti sveta a cestovania, urbanizácie, no a neustáleho zväčšovania ľudských prostredí a obydlí. A všetky tieto faktory totiž umožňujú novým typom vírusom a chorôb infikovať veľkú časť populácie za relatívne krátky čas, čo môžeme v budúcnosti badať aj ako existenčnú hrozbu pre ľudstvo. To by bolo asi dobre povedať, že momentálna situácia súvisiaca so šírením koronavírusu podľa odborníkov rozhodne nie je existenčnou hrozbou. Práve z dôvodu, že nedochádza k celkovému ohrozeniu ľudského druhu, ktoré je pre klasifikáciu existenčnej hrozby podstatné. Avšak takáto súčasná neštandardná situácia pandémie nás upozorňuje, o aký veľký problém by šlo v prípade, že by ľudstvo skutočne muselo čeliť existenčnej hrozbe. Ďalšou diskutovanou existenčnou hrozbou je možnosť zneužitia nanotechnológie. Pri takomto type hrozby sa predpovedá, že molekulárna nanotechnológia umožní vytvorenie bakteriálnych sebareplikujúcich sa mechanických robotov, ktorí sa následne budú môcť živiť pôdou, nečistotami alebo inou biologickou hmotou. No a vypustenie takýchto replikátorov do prostredia môže spôsobiť to, že by nám viedli biosféru alebo by nám mohli poškodiť a rapidne napríklad otráviť pôdu alebo zacloniť slnečné žiarenie. Osoba napríklad s nedbanlivými úmyslami by mohla takéto replikátory vypustiť do prostredia,
Presne tak, ako keby sa takéto replikátory do prostredia dostali v dôsledku nehody. Táto pravdepodobnosť hrozby narastá, aj keď sa uvažuje o možnom vývoji ďalších posúvaní hraníc v vojenských armádach a zbrojení. To znamená, že ak by jedného dňa, nedaj Bože, nastala vojna, tak nám hrozí aj takýto typ existenčnej hrozby. A ďalšou skupinou hrozieb, ktorá sa v diskusiách často označuje aj ako geneticky vytvorený biologický agent, ide o hrozby spojené s neuveriteľným pokrokom genetického inžinierstva, ktoré môžeme v súčasnosti považovať za najväčšie. A v rámci prednášok sci-fi filozofie sa niejedenkrát na túto tému diskutovalo, najmä teda v súvislosti s možným vylepšovaním človeka prostredníctvom editovania genov metodou CRISPR. V súvislosti s existenčnými hrozbami smieme opätovne predpokladať, že niekto s nedbanlivým úmyslom takúto technológiu môže zneužiť, či už napríklad na vytvorenie úzkej skupiny vylepšených ľudí, ktorí sa chopia moci, alebo niekto môže zneužiť takúto technológiu na vytvorenie, umelé vytvorenie smrtiaceho vírusu s dlhou latenciou a vysokou nákazlivosťou. To znamená, že zneužitie technológií genetického inžinierstva môžeme považovať za existenčnú hrozbu pre ľudstvo. Ďalšou hrozbou je možné vyčerpanie prírodných zdrojov. Je jednoznačne nesporné, že súčasná high-tech civilizácia nemôže využívať prírodné zdroje večne. Efektívne by preto bolo, keby dospejeme do štádia, kde tieto prírodné zdroje nevyužívame, pretože ak by nastala náhodou nejaká katastrofa, v dôsledku ktorej by sme prišli o všetky technológie, ktoré dnes máme, tak by bolo nemožné opätovne a nanovo vybudovať technologický pokrok súčasnej doby, práve preto, že vyplýva z využívania prírodných zdrojov. Možno práve takáto udalosť by vzbudila intenciu ľudí k novým technologickým objavom, ktoré tieto prírodné zdroje nečerpajú. Avšak možnosť vyčerpania zdrojov je teoretická hrozba pre ľudstvo. Ďalšou hrozbou je možná strata biodiverzity, postupného znečistenia a zničenia prostredia a ovzdušia. V súčasnosti ide o zrejme asi najviac alarmujúcu a diskutovanú hrozbu, aspoň mne sa tak zdá. V tomto scenári je v podstate ohrozené celé bohatstvo života na Zemi. Milióny rastlín, živočíchov, mikroorganizmov, vrátanie ich genetickej informácie, ktorú v sebe tieto živé organizmy obsahujú, ako aj zložitý súbor ekosystémov, ktoré následne vytvárajú životné prostredie. Narušenie čo i len jednej zložky biodiverzity môže viesť k stratám časti tohto vzájomne pôsobiaceho celku. No a odborníci z medzivládnej vedecko-politickej platformy pre biodiverzitu a ekosystémové služby považujú možnú stratu biodiverzity za väčší problém, ako je problém klimatických zmien, hoci tieto problémy spolu súvisia. Za najväčšiu stratu biodiverzity títo odborníci v súčasnosti považujú rapídny úbytok dažďových pralesov, a ako aj rapidné vymieranie druhov hmyzu. Tým, že dochádza k nadmernému vymieraniu druhov hmyzu, sa narúša aj potravinový reťazec. To znamená, že vymieranie druhov hmyzu implikuje vymieranie iných druhov živočíchov, čo môže byť teda určite problém. No a tento rok vydali správu títo odborníci, že za najviac alarmujúcu udalosť považujú rapidný úbytok včiel, ktoré nám obstarávajú plodiny teda v poľnohospodárstve, ale aj doma na záhradke. Môžeme sa pozrieť na nasledovné obrázky, kde je znázornené, ako veľmi ubudlo týchto živočíšnych, ako aj rastlinných druhov
v dôsledku toho, že vlastne ľudská civilizácia je zrazu na svete v popredí. Takže pri motýloch hovoríme o 53% strate celej druhovej populácie, čo je polovica, pri chrobákoch 49% a pri včelách 46%. Čiže naozaj ide o polovičné hodnoty, ktoré sú dosť vysoké. Pri divokožijúcich zvieratách ide o stratu 85%, pri morských cicavcoch 80%, rastliny 50% a ryby 14%. Tieto rapidné úbytky samozrejme vyplývajú z antropogénnych príčin vymierania. To znamená, že ľudstvo je spôsobom, ako riadi svoju spoločnosť a ako vykonáva svoje činnosti a zodpovedné za tak rapidný úbytok. Podľa odborníkov z tejto medzivládnej organizácie a platformy, ak túto situáciu nezmeníme a neustále bude narastať vymieranie rastlinných ako aj živočíšnych druhov, tak určite môžeme badať potom dôsledky na nás samých. Čiže vymieranie druhov rastlín a živočichov jedného dňa môže viesť k vymretiu ľudstva. Čiže mali by sme podľa nich zameriať sa na tieto antropogénne príčiny a začať ich nejakým spôsobom eliminovať. A to, že sú naozaj tieto antropogénne príčiny alarmujúce, si môžeme všimnúť aj na údaji, ktorý hovorí, že koľko percent z celej biomasy tvorí ľudstvo. Tak je to prosím pekne 0,1 z celej biomasy, ktorá je schopná zničiť aj seba. Čo sa týka znečistenia toho ovzdušia a prostredia, tak ak nedôjde k zmene, tak aj tu môžeme hovoriť o existenčnej hrozbe. Najnovšia štúdia potvrdila, že deti sa postupne rodia s menším objemom plúc v dôsledku CO2 v ovzduši. Tento prípad sa potvrdil najviac v Ázii. No a problémom tak je, že my neustále vypúšťame nejaké nežiaduce látky do prostredia, či už to chemikálie, pesticídy, endokrinné disruptory, v dôsledku ktorých dochádza k nežiaducim mutáciám ľudských organizmov, v dôsledku čoho aj momentálne narastá infertilita. Tým pádom môžeme predpokladať, že možná strata biodiverzity a znečisťovanie prostredia sú určite existenčnou hrozbou pre človeka. Ďalší typ hrozby, ktorý sa diskutuje, je zle naprogramovaná superinteligencia. Ide o predstavu možnej hrozby, kde ak vytvoríme takúto prvú superinteligentnú entitu, tak môže dôjsť k nepatrnej chybe v zadávaní pokynov. Má sa tým na mysli ako keby zlé vyhodnotenie subgoalu ako supergoalu, čo môže viesť k situácii napríklad, že dáme tejto superentite vyriešiť veľký matematický problém. No a ona ho začne riešiť spôsobom, že všetku živú hmotu dookola začne premieňať na veľké počítacie zariadenie, pričom zabije každého, kto je skríži cestu. Takže aj riziko zle naprogramované inteligencie sa považuje za existenčnú hrozbu budúcnosti ľudstva. Potom tu máme hrozby, ktoré si nevieme úplne predstaviť. Ide o kategóriu existenčných hrozieb, kde spadá riziko slnečnej erupcie, výbuchy supernov, výbuchy čiernych dier, rôznorodé vesmírne fúzie, výbuchy gamažiarení a výbuchy galaktických centier, supervulkána. Jednoducho hrozby, ktorých charakter nám nie je úplne známy, ale môžu nás teoreticky v budúcnosti ohroziť. Poslednou teoretickou hrozbou tejto prednášky je zle, že žijeme v simulácii, ktorú niekto vypne. Áno, vedci sa venujú aj takýmto úvahám. Takýto spôsob uvažovania vyplýva z toho, že nemôžeme z istotou vyvrátiť, že všetky naše mysle sú simulované a sú teda produktom tejto simulácie. Čo by však nejakým spôsobom nemenilo problém existenčných hrozieb iba tak, že nám pribúda ďalšia, že teda niekto túto simuláciu môže vypnúť a my tým pádom prestaneme existovať.
Takže predstavila som niekoľko typov a spôsobov existenčných hrozieb, ktoré by teoreticky v budúcnosti mohli ohroziť ľudstvo. Niektoré sa môžu zdať viac, niektoré menej a nebezpečné. Každopádne ide o typy hrozieb, ktoré sú naozaj diskutované. A ten diskurs existenčných hrozieb začína naozaj narastať, čo je veľmi dobré znamenie. Prejdeme teda k poslednej, tretej filozofickej časti, kde teda asi predstavíme niekoľko filozofických názorov a akým spôsobom sa teda toto ľudské vymretie vo filozofii hodnotí. Začala by som takými najviac kontroverznými názormi, podľa ktorých je vymieranie dobré. Takýto kontroverzný názor zastáva aj juhoafrický filozof David Benatar, ktorý vo svojej publikácii Byť či nebyť o utrpení, ktoré prináša príchod na tento svet, v stručnosti argumentuje na základe následovných predpokladov. Za prvé, X existuje a v prípade, že je prítomná bolesť a utrpenie, je toto bytie zlé. V prípade, že nie je prítomná bolesť a utrpenie, je toto bytie dobré. Druhý predpoklad, ak X neexistuje, v tom prípade je neprítomná bolesť a utrpenie, takže toto nebytie je dobré. V prípade, že nie je prítomná bolesť a utrpenie, tak toto nebytie je nezlé, avšak nie zlé alebo dobré. Čo to znamená? To znamená to, že byť naživé a zažívať utrpenie je zlé, nebyť naživé a nezažívať utrpenie je dobré. Avšak byť naživé a zažívať radosť je dobré, nebyť naživé a nezažívať radosť je len nedobré, avšak nie zlé či dobré. Podľa autora z toho vyplýva, že je eticky správne neplodiť a neprivádzať na svet ďalšie životy, pretože každý život v sebe nutne obsahuje minimálny stupeň utrpenia a z toho dôvodu je morálne správne neprivádzať ďalší život na svet, nechať ľudí dožiť, teda vymrieť. Námietok na takéto tvrdenie je samozrejme veľa. Kritika sa týka najmä toho, že autor využíva asymetriu bytia a nebytia, kde ako keby morálne hodnotenie nebytia udáva morálne záväzky pre bytie, ktoré teda nemá plodiť, pretože tým vytvára dobrú situáciu pre nebytie, ktoré síce netrpí, ale ani sa neraduje. Takýto názor sa vo filozofii označuje ako antinatalizmus. No a je zaujímavé, že sám Benatar má niekoľko detí. Druhým takýmto kontroverzným názorom v zmysle antinatalizmu zastáva pôvodom austrálska profesorka kontinentálnej filozofie Patricia McCormack, ktorá začiatkom tohto roka vydala knihu s názvom A Human Manifesto, Activism for the End of the Anthropocene, čiže ahumanný manifest ako aktivizmus pre ukončenie antropocenu. Prostredníctvom vegánskeho prístupu k prostrediu, ako aj akceptovania gender a queer ideológie a otvorenej spirituality, autorka ponúka pohľad, kde človek analogicky, ale aj doslova, požiera to, čo vytvoril, čiže antropocén. Podľa autorky by malo dôjsť k spirituálnemu prechodu z human k ahuman, v dôsledku čoho si uvedomíme, čo všetko sme zle spôsobili a rozhodneme sa nechať túto planetu pre všetkých non-human. Znamená to, že by sme sa mali rozhodnúť neplodiť ďalšie životy a s pokorou prijať predstavu budúceho sveta bez ľudí, čím sa podľa autorky vyrieši aj problém klimatických zmien. Avšak dôjde aj k ľudskému vymretiu. Námietky voči tomuto dielu sa týkajú najmä toho, že autorka odstraňuje len antropogénne príčiny tým, že odstráni človeka. Bolo by zaujímavé a zda uvažovať, že
O akú stratu by išlo, keby postupne a dobrovoľne ľudstvo odišlo zo sveta a náhle by na Zem padol taký asteroid, že by to biodiverzita neuniesla. Čiže dielo je samozrejme o mnoho komplexnejšie a námietok naň pribúda. Dobre, po tejto vlne antinatalizmu sa posúďme k názorom, ktoré hodnotia ľudské vymieranie ako zlé. Budeme pritom vychádzať z filozofky severánky Elizabeth Fanneron Burns, ktorá vo svojej štúdii venovala pozornosť analýze existujúcim tézam, ktoré hodnotia vymerania ako zlé a analyzuje ich prostredníctvom kontraktualistického etického prístupu. Podľa kontraktualizmu musí byť etický dôvod, prečo je vymieranie zlé, osobný. To znamená, že efekt sa musí dotýkať konkrétnej žijúcej osoby, nie tých, čo len budú žiť alebo čo už žili. Čiže následovným spôsobom analyzuje následovné tézy. Prvá téza. Ľudské vymieranie je zlé, pretože by zabránilo existencii ďalších mnohých budúcich šťastných ľudí. Tým, že tu môže byť veľmi veľa budúcich generácií, hodnota týchto budúcich generácií zvyšuje hodnotu aktuálnych generácií. Čiže hodnota aktuálneho života v sebe nesie vnútornú hodnotu pre existenciu potenciálne budúceho života. To znamená, že dobrovoľne dopustiť vymretie je eticky nepripustné a zlé, na základe čoho smieme tvrdiť, že vymieranie je zlé. Autorka však pri takomto spôsobe argumentácie namieta, že argumentačne sa hodnota aktuálnemu životu pripisuje v dôsledku hodnoty potenciálne budúceho života. Ľudský život však nemá hodnotu len preto, že v sebe nesie potenciál budúceho života. A je totiž možné namietať, že človek, ktorého život má hodnotu vďaka potenciálu budúceho života, nemá evidenciu, či tento život chce naozaj existovať. Taktiež človek, ktorý sa rozhodne neplodiť deti, by na základe takéhoto prístupu mohol byť označený, že koná nemorálne. Avšak človek aj napriek potenciálu priniesť budúce životy na svet nemá morálnu povinnosť priviesť budúci život na svet. To znamená, že kritika sa zameriava na princíp, ktorý operuje s potenciálne budúcim životom X, no v skutočnosti toto X nezahŕňa. Dobre, druhá téza. Ľudské vymieranie je zlé, pretože by znamenalo stratu doteraz jediného pre nás známeho inteligentného života a celá civilizácia a intelektuálny pokrok by boli stratené. Autorka namieta, že ak by sme hodnotenie vymierania orientovali smerom na inteligentný život, tak potom, ak by tento inteligentný život vymrel, nebol by tu nik, kto by pocítil stratu a kto by si to vôbec všimol. Čiže ak hodnotenie ľudského vymretia ako zlého operuje s inteligentným životom ako per se neosobným dôvodom, chýba aspekt, na základe ktorého by sme odôvodnene mohli odmietnúť dopustenie vymretia. Bez tohto aspektu nemôžeme vymieranie považovať za eticky zlé, podľa autorky. Tretia téza. Ľudské vymretie je zlé, pretože existujúci ľudia by utrpeli fyzickú bolesť alebo predčasnú smrť. Takto nahliadaná situácia vymretia ľudstva spôsobuje ľuďom teda utrpenie a predčasnú smrť, na základe čoho môžeme toto vymretie hodnotiť ako zlé. Pretože sa ich teda týka priamo a spôsobuje im utrpenie. Námietka voči takémuto tvrdeniu vychádza z pojmu predčasnej a dobrovoľnej smrti, ktorá v praxi funguje. V praxi totiž je možné eticky akceptovateľný prístup prijatia predčasnej a dobrovoľnej smrti ako možného spôsobu eliminovania utrpenia napríklad ťažko chorej osoby.
Avšak predčasná smrť je utrpením, vtedy, ak si ju človek sám nezvolí. A to platí aj pre kontext vymierania. To znamená, že každá žijúca osoba zažívajúca ľudské vymretie má dostatočný dôvod odmietať toto vymretie práve z dôvodu fyzickej bolesti, utrpenia a predčasnej smrti proti jeho vôli. To znamená, že takýmto spôsobom je možné vymieranie hodnotiť ako eticky zlé. Štvrtá, posledná téza autorky je, že ľudské vymretie je zlé, pretože existujúci ľudia by utrpeli nefyzické poškodenie. A pri takomto scenárii sa pracuje s fakticitou psychickej újmy, kde si jednoducho ľudia uvedomia, že už nebudú po nich následovať ďalšie generácie a možnosť priviesť deti na svet im bude odobraná, čo môže u nich spôsobovať traumatický pocit. Jednak ľudia prirodzene majú taký osobitý vzťah v budúcnosti, ktorý ich v istom ohľade determinuje ich správanie. No a takáto udalosť by mohla spôsobiť radu psychických traumatických pocitov, ktoré vyvolávajú zúfalstvo alebo nezmysel života, čo môže viesť aj k strate hodnot alebo motivácie. Čiže ľudské vymretie, ktoré by ľuďom nespôsobovalo fyzickú újmu, ale psychickú újmu, je možné hodnotiť ako zlé práve z dôvodu tejto psychickej újmy. Tu by som azda namietala, že tento kontraktualistický prístup, ktorý hodnotí vymieranie ako zlé v prípade, keď sa priamo dotýka ľudí, je problémové, pretože v súčasnosti teraz by sme nemohli vymieranie hodnotiť ako zlé, pretože ľudské vymieranie sa momentálne nikoho priamo netýka. To znamená, že nemáme dôvod, na základe ktorého by sme mohli toto vymretie odmietať. Preto si myslím, že budúce nejaké hodnotenie ľudského vymretia v etike by malo jednoznačne pracovať s princípom zodpovednosti za budúcnosť, kedy by aj tá argumentácia bola určite možná a realizovateľná spôsobom, že sa zhodnú ľudia na tom, že ľudské vymieranie je skutočne zlé. Dobre, v problematike možného ľudského vymretia sa dostávame k britskému filozofovi Derekovi Parfitovi, ktorý je autorom následovného myšlienkového experimentu. Podľa Parfita, ak zničíme ľudstvo, tak ako je to dnes možné, takýto dôsledok by bol o mnoho viac zlý, ako si väčšina ľudí myslí. Pozrime sa na jednotlivé situácie a hodnoťme rozdiel medzi nimi. Takže situácia 1. Mier. Situácia 2. Jadrová vojna, ktorá zabije 99% existujúcej populácie. Situácia 3. Jadrová vojna, ktorá zabije 100%, čiže celú ľudskú populáciu. Môžeme konštatovať, že situácia 2 je horšia ako 1, no a situácia 3 je horšia ako 2. A otázka Parfita znie, ktorý z týchto rozdielov je väčší? Rozdiel medzi situáciou 2 alebo 1, alebo rozdiel medzi situáciou 3 a 2. Väčšina ľudí je presvedčených, že väčší rozdiel je medzi situáciou 2 a 1. Parfit je presvedčený, že rozdiel medzi situáciou 2 a 3 je o mnoho väčší. To znamená, že podľa Parfita je rozdiel medzi jadrovou vojnou, ktorá zabije 99% a 100%, o mnoho väčší ako ten rozdiel prvý. Svoje presvedčenie zdôvodňujem prostredníctvom následovných tvrdení. Zem bude obyvateľná ešte najmenej ďalších bilión rokov. Civilizácia začala iba pred pár tisíc rokmi. Ak nezničíme ľudstvo, týchto pár tisíc rokov môže byť len malým zlomkom celej ľudskej histórie. Rozdiel medzi 2 a 3, tak potom môže byť rozdiel medzi týmto malým zlomkom a celou zvyšnou možnou časťou takejto histórie. No a ak porovnáme túto možnú históriu s dneškom, tak všetko, čo sa doposiaľ stalo, je len zlomok sekundy. Parfit chcel tým poukázať na to, že ak nejakým spôsobom chceme hodnotiť stratu spojenú s existenčnou hrozbou, musíme brať do úvahy celistvú veľkú hodnotu
potenciálu ľudstva, ktorý on označuje ako potenciál pôvodne zemského inteligentného života. A podľa Parfita je hodnota tohto potenciálu astronomická, čím implicitne naznačuje aj to, že tento inteligentný život nie je determinovaný len životom na Zemi. A práve preto má takú hodnotu, ktorá sa v dôsledku vymretia stráca. To znamená, že práve kvôli potenciálu ľudského druhu máme povinnosť považovať vymretie ako zlé a tam, kde to je možné, prijať adekvátne opatrenia. Nadväzujúc na Parfida sa dostávame k predposlednému filozofovi dnešnej prednášky, ktorým je profesor filozofie a transhumanista Nick Bostrom. Nick Bostrom venoval azda najviac pozornosti možným existenčným hrozbám v súčasnosti, pričom tento diskurs rozšíril a podnietil verejnosť k tomu, aby sa o tejto problematike uvažovalo, ako aj rozprával. Neorientoval sa smerom na etické hodnotenie tejto situácie, ale zameral sa na analýzu a identifikáciu toho, čo je to existenčná hrozba, ako ju môžeme charakterizovať. A taktiež sa zameral na spôsob, akým by sme mali k takýmto existenčným hrozbám a pristupovať. Samozrejme, zameral sa na technologický pokrok, ktorý hodnotí ako taký teoretický bod v tej budúcnosti, ktorý bude pre nás veľmi kritický, ale zároveň aj rozhodujúci. To znamená, že podľa Bostroma súčasné rozhodnutia ľudstva determinujú túto budúcnosť a determinujú to, či táto budúcnosť bude kritická alebo prospešná. A zameral sa teda v tej prvej štúdii, ktorá vyšla v 2002 roku, na tú identifikáciu a ten charakter tých existenčných hrozieb. A určuje to na základe troch veličín, podľa rozsahu, intenzity a pravdepodobnosti. Rozsahom sa rozumie, aká veľká skupina ľudí bude touto nejakou potenciálnou hrozbou zasiahnutá. Intenzitou sa rozumie, ako veľmi daní konkrétni ľudia v tejto skupine budú touto hrozbou zasiahnutí. No a pravdepodobnosťou sa rozumie najlepší možný subjektívny odhad nepriaznivého dôsledku takejto katastrofy. Aby sme lepšie videli, čo sa tým myslí, tak vlastne podľa rozsahu hrozby vidíme, že môže byť buď personálna, lokálna alebo globálna. A na základe intenzity táto hrozba môže byť zvrátiteľná alebo terminálna. Pri zvrátiteľnom type hrozby môže dôjsť postupne k zmene takýchto dôsledkov. Čiže napríklad personálna hrozba zvrátiteľného charakteru je napríklad krádež auta. Terminálna hrozba je hrozba, kde sú tie dôsledky hrozby už nezvratné. Čiže napríklad personálna hrozba terminálneho charakteru je smrteľná autonehoda. No a to, čo Bostrom označuje za existenčnú hrozbu, je existenčná hrozba globálneho terminálneho charakteru. Čiže hrozba, ktorá sa bezprostredne týka všetkých na globálnej úrovni a dôsledky takejto hrozby sú terminálne, čiže nezvratné a nejakým spôsobom sa nezmenia. Že takto Bostrom klasifikoval existenčné hrozby. No a kladie dôraz na to, že s niečím takým, ako je existenčná hrozba globálneho terminálneho charakteru, nemáme skúsenosť. Aby som ho citovala, tak Bostrom hovorí, že it is a different kind of beast. Je to úplne iný druh beštie, na ktorý sme ako ľudia zvyknutí, pretože v procese evolúcie sme čelili mnohým lokálnym a istotne aj globálnym hrozbám, ktoré však nemali terminálny charakter. Hej, čiže či už išlo o nejaké otravy, iné konkurenčné druhy, zemetrasenia, vojny, nikdy nešlo o hrozbu terminálneho charakteru. No a všetky tieto doterajšie hrozby ľudstvo zvládalo prostredníctvom metódy pokusov a omylov, čiže trial and error. Avšak Bostrom kladie dôraz na to, že takáto metóda pri existenčných hrozbách je nepripustná.
pretože nebude čas ani priestor na ďalší pokus a prípadnú nápravu omylu. To znamená, že my musíme zvoliť úplne novú metodológiu prístupu k existenčným hrozbám. No a Bostrom navrhuje proaktívny prístup, ktorý má byť zložený z troch aspektov. Prvotne však má ísť úplne o rozšírenie diskurzu hodnotiaceho existenčné hrozby. To znamená, že podľa Bostroma musíme rozvíjať túto diskusiu, ale aj vedecké skúmanie existenčných hrozieb, čiže celý ten diskurs by sa mal určite zväčšovať. No a prvým aspektom je táto prezieravosť, predvídateľnosť hrozieb. To znamená, že aj keď si myslíme, že sme identifikovali už všetky existenčné hrozby, tak tomu zďaleka ani tak není podľa Bostroma, tak preto by sme mali túto prezrievavosť neustále rozvíjať a snažiť sa tie hrozby identifikovať. Druhý aspekt je ochota vykonať tieto preventívne opatrenia. To znamená, že namiesto toho, aby sme čelili polemike, či je ľudské vymretie zlé alebo dobré, by sme mali pristúpiť k pragmatickému preventívnemu opatreniu, aby sme mohli teda v budúcnosti týmto hrozbám zabrániť. Čiže druhý aspekt ochota. No a tretí aspekt je uvedomovať si a znášať následky našich konaní. To znamená, že zvoliť trošku inakšiu perspektívu, ktorá má dlhší dopad do budúcnosti a snažiť sa takýmto spôsobom realizovať tie ľudské možnosti a ich činnosti. No a čo je podľa Bostroma veľmi podstatné, je budúca globálna celosvetová spolupráca. Tým, že existenčná hrozba sa bezprostredne týka všetkých, je nepriateľné, aby protiopatrenia vykonávala len jedna alebo viacero vlád. Preto Bostrom navrhuje globálnu spoluprácu na celosvetovej úrovni, pretože čím viacej ľudí preukáže tú prezieravosť a ochotu, tak tým časom tie existenčné hrozby budú nižšie, pretože ich budeme postupne eliminovať. No a Bostrom ďalej v jednej štúdii uvádza, že ak veríme, že máme isté morálne dôvody zabrániť prírodnej katastrofe, ktorá by zabila čo len malý počet ľudí, o to máme väčšie morálne dôvody zabrániť prírodnej katastrofe, ktorá by zabila väčšiu skupinu ľudí. No a z toho vyplýva, že máme ešte väčšie morálne dôvody zabrániť katastrofe, ktorá by zabila všetkých ľudí. To znamená, že celý etický problém ohľade vymierania a nutnej prevencie, prečo by sme ho teda mali odmietať, Bostrom pragmaticky a efektívne vyriešil na pár riadkoch. No a keďže samozrejme Bostrom je transhumanista a toto uvažovanie je pre ňo špecifické, tak v závere, kde zhodnotuje tieto existenčné hrozby, tak podľa neho by sme v tomto kontexte všetci mali chcieť dosiahnuť štádium, kde máme omnoho väčšiu inteligenciu, znalosti a zdravší úsudok ako teraz. Mali by sme mať o mnoho väčšiu schopnosť riešiť a riadiť globálne problémy. Takisto by sme mali mať o mnoho väčšie technologické schopnosti. No a celý čas, pokiaľ by sme dosiahli toto štádium, by sme mali mať zachované morálne hodnoty a preferencie, ktoré nám ostanú nenarušené. Čiže nielen Bostrom, ale aj iní, či už filozofi alebo vedci, pripisujú príčinu tomu, že existujú isté existenčné hrozby, ktoré vyplývajú z antropogenných príčin vymierania. A že celé to je dôsledkom toho, že nemáme dostatočnú kapacitu, aby sme si to uvedomili, čiže nie sme dostatočne inteligentní. To znamená, že aj podľa Bostroma, ak jedného dňa chceme efektívne čeliť existenčným hrozbám, mali by sme byť inteligentnejšími. No a posledný autor tejto prednášky je Toby Ord, ktorý v marci tohto roku vydal túto knihu, ktorú určite všetkým veľa odporúčam, pretože vôbec to nie je nejaký ťažkopádny filozofický jazyk, ale je tam veľmi jednoducho a zmyselne napísané, čo tento autor chce povedať. Podľa Tobyho Orda je problém ľudského vymretia problémom tohto storočia. A podľa neho by sme mali začať preventívne pristupovať k týmto existenčným hrozbám
okamžite, pretože môže sa stať, že nám už ujde vlak, kedy s tým ešte môžeme niečo robiť a potom už bude naozaj neskoro. No a v tejto knihe navrhuje ako keby takú veľkú stratégiu pre ľudstvo, ktorá má spočívať v troch krokoch. Prvý krok je zabezpečiť existenčnú obranu. To znamená, že existenčná obrana sa docieli tým, že budeme rozvíjať identifikáciu a postupné oddiaľovanie a elimináciu existenčných hrozieb. Druhým krokom má byť dlhodobá reflexia. Pod touto dlhodobou reflexiou sa mieni snaha zodpovedať na otázku, ktorá zo všetkých možných budúcností pre ľudstvo je tá najlepšia. No a tretím, posledným krokom tejto ľudskej stratégie, veľkej stratégie ľudstva, má byť plné dosiahnutie ľudského potenciálu. Ten dosiahneme tak, že zistíme, aká je tá najlepšia budúcnosť pre ľudstvo a aj ju tým spôsobom realizujeme. Ale v prvom rade musíme eliminovať existenčné hrozby. Podľa Orda odhad, že k ľudskému vymretiu dôjde ešte v tomto storočí, je 1:6. To znamená, že naozaj dáva do popredia túto problematiku a myslím si, že po Bostromovi je druhý autor, ktorý naozaj tento diskurs začína úplne a rapidne otvárať, čo je určite veľmi skvelé. Aká budúcnosť je pre ľudstvo najlepšia, je ešte teda otvorenou otázkou, avšak budúcnosť, v ktorej ľudstvo vymrie v dôsledku vlastného príčinenia, to určite nebude. Čiže aby som to už takto v závere nejakým spôsobom zhodnotila, tak o aké výzvy pre budúce smerovanie človeka v kontexte jeho možného zániku ide? Takže v prvom rade ide o rozšírenie diskurzu existenčných hrozieb a vymierania, ako som už veľakrát spomenula. Určite je podstatné, aby sme rozvíjali širšie pochopenie fungovania princípov evolúcie, či už inteligentného života alebo života obecne, ale práve spôsob, akým sa 3,7 biliónov rokov vyvíjal život, nám môžu pomôcť k tomu, aby sme úspešne existenčné hrozby jednak eliminovali, ale aj dospeli do štádia spoločnosti, kedy naozaj vieme žiť spôsobom, že neohrozujeme seba ani ostatných. Taktiež by sme mali rozvíjať snahu identifikovať to, čo je realisticky a nielen eticky dobré pre prežitie človeka, čo teda súvisí s tým pochopením princípov evolúcie. No a taktiež by sme si mali uvedomiť nedostatočnú kognitívnu kapacitu človeka pre porozumenie jednak rozdielu medzi okamžitým účinkom a dlhodobými následkami tej širšej perspektíve, no a rozumieť tieto následky ako zložité a komplexné procesy. To znamená, že tá kognitívna kapacita by sa už dnes mohla začať zväčšovať prostredníctvom vzdelávania. Čiže tak ako sa deti už v škôlke učia po anglicky a učia sa triediť odpad, tak mali by sme sa všetci postupne učiť, aké dôsledky vyplývajú z našich činností a že tieto procesy sú naozaj komplexné. A mali by sme ich vedieť nejakým spôsobom porozumieť. No a hoci sú mnohé existenčné hrozby spojené s technologickým pokrokom, bez tých technológií sú naše šance eliminovať existenčné hrozby pravdepodobne menšie, ja si myslím, že až nulové. A preto by sme budúci vývoj technológií mali orientovať smerom, kde nám napomáhajú eliminovať a postupne aj oddialovať tieto všetky existenčné hrozby, ako aj teda tie antropogénne príčiny vymierania. Rozhodne treba klásť dôraz aj na to, že je potrebné uchovávať ľudské, ako aj etické hodnoty v prípade, že v budúcnosti by ľudstvo dospelo do situácie, kde jediná možnosť, ako preventívne pristúpiť k existenčným hrozbám, bude nahradiť prirodzenú evolúciu evolúciou riadenou. Má sa tým na mysli napríklad akože to kognitívne biologické vylepšovanie človeka či technologické vylepšovanie človeka za účelom záchrany
ľudského druhu. Čiže už len preto, že v súčasnosti nemáme takú vysokú tú natalitu, tak je dosť možné, že do tohto štádia jedného dňa dospejeme a že skutočne pre záchranu ľudského druhu bude potrebné tú evolúciu riadiť a práve vtedy by sme mali dbať na uchovávanie tých ľudských hodnôt, ako aj samozrejme tých etických. No a na záver, určite veľkou výzvou pre budúcnosť ľudstva v kontexte jeho možného zániku je podporiť a zapojiť všetkých nadšencov, ktorí budú svoje schopnosti rozvíjať smerom k prevencii voči existenčným hrozbám globálneho terminálneho charakteru. Dostali sme sa teda na záver dnešnej prednášky, kde by prirodzene nastal čas na vaše otázky, ale vzhľadom na to, aký je formát tejto prednášky, tak sa na vás všetkých veľmi teším, keď už sa všetci fyzicky a normálne stretneme v Malom Berlíne pri ďalšej prednáške v rámci sci-fi filozofie. Ja vám týmto veľmi ďakujem za pozornosť a prajem vám pekný večer. Pri realizácii tejto prednášky neboli zranené žiadne zvieratá. Pekný večer.